Hokejisti, ktorí skoro zomreli. 1. Clint Malachuk 1989. Zranenie v jednom z najdramatizovanejších momentov v histórii NHL. Brankár Clint Malachuk utrpel vážne zranenie krku, keď mu korčula protihráča pretepla tepnu. Krvácanie bolo masívne a hrozilo mu vykrvácanie. Našťastie v aréne bol prítomný lekár, ktorý mu okamžite pomohol a zachránil mu život. Ty koky, ale toto je ináč brutálne vec. Pozrite na ten obrázok, ako to má. OK, ideme ďalej. Takto možno každý poznáte, je 2. Richard Zedník 2008. Zranenie. Zedník utrpel vážne zranenie počas zápasu medzi Florida Panthers a Buffalo Sabres, keď mu korčula preťala krčnú tepnu. Krvácanie bolo masívne, ale Zedník sa rýchlo dostal do nemocnice, kde ho operovali a zachránili mu život. OK, tak toto je tiež dosť masívne. Auston Matthews 3, 2022. Zranenie. Matthews mal vážne zranenie ramena pri tréningu, keď ho našťastie zasiahla jeho vlastná korčula počas súboja. Zranenie vyžadovalo operáciu, ale našťastie sa zotavil a pokračoval vo svojej kariére. Ryan Miller 2014. Zranenie. V roku 2014 počas zápasu medzi Buffalo Sabres a St. Louis Blues Miller utrpel vážne zranenie nohy, keď ho našťastie zasiahla korčula, čo mu spôsobilo zranenie achilovky. Našťastie Miller sa zostavil a vrátil sa späť do hry. A ak sa ti toto video páčilo, daj like a odber, a ak chceš takéto video, ale dlhšie, no tak napíš do komentára, daj prosím video dlhšie a ja ho spravím a ešte k tomu daj like a odber. Tak čau!